Vy ste veľmi zlatí. Tak. Ďakujem. Ja som dostal ten spisok pred 3 rokmi, možno, no asi 3 rokmi. A vtedy to bol dosť osamelý záležitosť o tom písať a do toho rýpať. A keď vás vidím dneska po vašich tisíckoch, už sa necítim osamelý. Ja vám veľmi ďakujem, že ste sem prišli dneska a že vyjadrili ste tým pádom váš názor o tom, čo sa deje v tejto krajine. Prepáčte ma, už mám samozrejme trému a ešte hovorím po slovensky, to není môj rodný reč, ako počujete. Tak budem sa snažiť, ale to nebude bohvie čo, tak poďme na to. Napísal som nejaký 5 bodov, čo mi napadlo dneska hovoriť. A prvé sa týka hnevu. Pamätám si, keď som poprvé to prečítal, a 2 dny nebolo mi na nič. Proste ani nevedel som veriť, že naozaj sa veci takto robia, a že tí ľudia sú toho schopní. A celý ten čas, keď sme videli tú korupciu a na nás pozerali, že vy ste šipnutí, nič nevidíte, že naozaj to sa to robilo a to je, ako sa to robilo. A vám chápem teraz, ako máte pocit, ako máte emócie, ale myslím si, že je to veľmi dôležité, aby ten hnev, čo všetci teraz cítime, sa previedlo, sa vymenilo na niečo produktívne, niečo, aby sme niečo kreovali z toho. Aby to nebolo len nejaké negatívne vyjadrenie na námestiach a aby sme kašľali na politike a nevolili, to je nonsens. Poďme voliť, poďme sa stáť o veci verní. Vy určite z týchto veciach, čo odznelo v Gorile, možno vám šokovalo v niektorých veciach. Mne asi najviac, že volič je hovno. Volič vníma iba povrch. Neviem, ja si nemyslím, že volič je hovno, ale mne veľmi pomôže, keď chápem, že pre finančné skupiny, že volič, oni vnímajú volič ako hovno. Faktom je, demokracie má svoje chyby. Má. Ako Winston Churchill, ten britský premiér, hovoril, že demokracia je najhoršie systém vládnutie, ale zatiaľ nevymysleli lepšie. A naozaj, ak nebudeme ísť voliť a nebudeme využiť tú šancu, čo máme každé 4 roky ovplyvniť veci verejných cez voľbách, ja domnívam povedať, že sme hodní toho hodnotenia od Gorily. Tak poďme znovu, poďme voliť a nehovoríme, že všetci sú rovnakí, lebo sú tam ešte aj rozdiely medzi nimi. Skepse. Ja si myslím, že to bol československý premiér, ktorý teraz zomrel, Václav Havel, ktorý hovoril o nejaký blbú náladu na Československo voľa kedy. Blbá nálada sa rozumie ako prehnaný skeptimizmus, pesimizmus, ktorý horšie než realita opravuje. Poďme, že nebudeme podliehať skepsu v tomto prípade, lebo samozrejme, že sú 1000 dôvodov pozrieť na to, že je to všetko na hovno, že ten systém, ako to funguje, chráni sám sebe, nevieme proti nimi nič podnúť, už to roky, rokoce funguje a čo ďalej. Ale faktom je, že korupcia je len jedna strana mince. Máme aj spravodlivosť, máme aj zahraničnú politiku, máme aj ekonomiku. Predsa medzi týchto strán, ktorí kandidujú aj nových, aj starších, sú rozdiely a nemôžeme podliehať skepsu, že všetko na Slovensku je v záručie nejakých finančných skupín. Nie je to tak. Vidíme jednu časť toho celého a domnívame, že môže to byť ešte aj horšie. Ale vážne, to, že dneska sa vážne vyšetruje tú Gorilu, je dôvod na radosť a na nádej. Tak poďme do toho. Ktorú sme tam? Často sa hovorí, že Kanada není krajina, lebo sa to stvorí z rôznych národov. Slovensko je národ. Ale pomaly vidíme, že Slovensko nie je len národ.
Nie je to len skupina ľudí, ktorí spája to, že pochádzajú z rovnakú dedinu, alebo rodinu, alebo spolužiaci. Vidíme, že na Slovensku už konečne spája ľudí aj hodnoty, aj princípy. A práve preto ste tu dneska. A vaše princípy sú takí, že už takéto veci v tejto krajine nesmie zdať. Tak poďme do toho, poďme do princípy a ideme ďalej. A poslednú vec, a už veľakrát v tomto prípade začali sme poukázať prsty na to, že kto, kedy, čo vedel, o tom písal a tak ďalej. Ak to má byť o osobách, nech to je aj o osoby z tajnej služby, aj z polícii, ktorí snažili s tým niečo robiť a na tom veľmi tvrdo doplatili svojim osobných životách. A mám na mysli napríklad aj posledný policajný vyšetrovateľ, ktorý v septembru 2011 otvoril vyšetrovanie. A jemu stále také veci, že jeho brat, teraz má trestné oznámenie, bývalý frajerka, ktorý vyhodí z armáde, napísali na ňu anonym, svoj manželke, teraz je v rozhodnom konaní. A odišiel z úrad boje proti korupcii na nejaký okresný úrad v Bratislave. Proste tieto ľudí mali naozaj snahu a veľmi doplatí na aj osobné, aj profesionálne. Tak nezabudneme na nich konečne, tie ľudí, ktorí už na tom doplatili, kým ideme ďalej. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli dneska. Veľmi, veľmi, veľmi to ocením, je to veľmi dojaté a ďakujem. Majte sa. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by som poprosila jedného nášho ďalšieho hostia a hovorcu. Prišiel nás podporiť jeden pán z Čiech, takže odovzdávam slovo pánovi Liborovi Holíkovi.